cuckajú, je to akože prírodný liečivo toto, hej. Oni to cuckajú a medzi sebou si to vlastne odovzdávajú a tak ďalej a tým pádom vlastne... To sa asi aj vyparujú. Ideme o to, či tým nekontaminujem ten med, ktorý... Nie. ...v podstate možno, že odtýždeň. Nie, týmto ho nekontaminujem. Toto je proste prírodné liečivo, hej. Nesmiete liečiť pred medom, braním, tými tvrdými chémiami, čo sú, hej. A ten propolis len vyúpadaj. Toto je všetko propolis. Toto je propolis. Toto je všetko propolis. Len až pekne vonia. Si môžete, napríklad aj, kde som dal si toto. Tuto oni zatmelú všetky, poškrabať všetko. No, poďte domov, uhnite sa, dievčence. Toto je vlastne ten propolis, hej? Je v ňom aj percento vosku, hej, aby ste vedeli nejaké. Hlavne je tam ten propolis. No, hej, takže, dievčatá, bežte domov, lebo... Tak oni sa dajú aj spredu, to je jedno. No, ten dym je na to dobrý, teda, že keď to zakrývate, aby ste nikoho neprivrzli zbytočne, tak podáte troška dymu, hej? A oni vlastne ujdu. Hej, zase treba sa dívať, aby ste ich zbytočne nepripúčili. Keď niekde je pripúčená, nadvihnúť jej znova, urobiť jej ten priestor, hej? Tak. Všetci sme popichaní, môžeme ísť ďalej. No, čo tam ide na to teraz? Teplenie. Tami, Miro, Tama. Dáme troška tí novinári mali ďalšiu tú vrstvu. Tam sú ešte včielky. Ne, tak toto je jedno. Ideš preč, až tu nezahynieš. No a deklik sme dali sem. Lebo ti jeden pogačiak. Čo robí? Lebo ti jeden pogačiak. Ježiš, a teraz čo urobíme? Mám ho dať tebe? Čo, zelené v lese, či čo to bolo? No, viete čo, cez zimu sa stane, že vlhkosť, ktorú oni vyparujú, tak chytá toto, no, tak žiaľ Bohu, aj to sa stalo. No. Ako riešiť vetranie? Ako riešiť vetranie u alebo? Ja stále očkaniam otvorene, videli ste, hej? Uh-huh. To si nezatváram, nehávam im vzduch. A teraz majú otvorený letáč naplno. Išla tam jedna včela vnútra, čo ma neteší, som ju videl. Kde sú tam? Aj tam ide viacej. To je zle. Musíme vybrať. Potom tie očka treba zatvoriť na jeseň, alebo? Viete čo, ja ich nemám otvorené. Mhm. Hej, takže teraz sme im zobrali až od letáča, ide. Táto mala oranžový práv. Myslím, to je nejaká špinka malá, toto je nejaká mŕtvolka. No preto som to musel vybrať, lebo mi vošli včeli sem dole, vidíte. No, tuto sa nám dávajú tie, no, ako sa aj volajú, tie voskožrutky, tie sa zvyknú na jesenice. No oni sa zvyknú tuto nasťahovať, kde ich včeli nemôžu odstrániť, rozumiete? Hej, pozrite sa, sú tu zakuklené a sa potom vyliahnú a začnú špekulovať, hej. No ja to musím potriasť, lebo zo spodu ich nedám ináč dolu. Nehnevajte sa. Ja viem, že som vás vyrušil trošku. No. Takže odspodu už nie sú. A teraz, keď to tam viete dávať, hej, tak musíte to... Tam, keď tam nejaká je, tak vlastne ju hrniete pred sebou, hej? Rozumieš? Hej? Idete presne až dozadu. Teraz to pomôže zvihnúť. No. Dobre. Toto nemajú už jedine doriešené. Už sme to vymýšľali. Nevymysleli sme to. No, kde tam má nejaké drážky vyfrezované? Prosím? Kde tam má nejaké drážky vyfrezované? Kde? Na obi dvoch, aj na tom, čo si vytahoval, a vnútri drážku. No hej, lenže toto tam potrebujete mať. Však to bude, ale v tom, čo bolo vonku teraz, tak no. V strede urobiť také bočné vyčnelky a dole v tých krajoch urobiť drážku. To zafrezovať drážku? Jožo je v predajni každý piatok. Podajte to už ako zlepšovák a máte to máte zarobené. Ale fakt sme to s Jožom už špekulovali všeliako a na nič sme dobre neprišli zatiaľ. To by nemalo vadiť. Nemalo, no ja som ináč uvažoval, že tuto dať nejaký oný, ktorý by to držal. Hej, ináč keď to je už dlhšie, tam oni to pritmelia a nepadá to, hej, ale keď to pohnete, tak to nedrží. Tak
takéto vyrábať, aby môž spraviť ten bočný klásik. No je to ďalší úkon, ktorý musí urobiť, no. Viete. A on robí na zisk. Po každý podnikateľ väčšinou. Kde som si dal zase ten ony? No nič, tak ideme týmto. Hej, toto, keď sme už tu, tak to dáme takto dolu. No, tak mi... A tu, ja som si ho tam dal, vôbec. No, myslím, kde som ho dal. Tak môžeme aj toto povedať. Proste, toto sú väčšinou tu také pukličky, čo sú, vidíte, to sú z tých vyliahnutých včiel. Ona keď sa liahne, tak ona vlastne sa vyhryzie von. A tá, to víčko vlastne z tej bunky, kde si padne, buď ho vyniesú von včeli z úla, alebo proste prepadne sem dole na to sýka, hej? To už nebude prepracovať ten svoj von? Ešte raz? No, toto viečko je z vosku, nie? Nie. To je kukla. To je vrch tej kukla. A toto, čo tu popadalo, je pelín. Je to bielkovina, je to vraj zdravé. To sitko, či tá... Hej, takže toto zavrieme, aby nám tam včielky nechodili. To je podložka, na ktorej vlastne to je všetko, čo tam prepadne, aby si mohol pozrieť. Áno, to som chcel, že tak. To je účel jediný, akože skupoval. Áno, jasné, jasné. No, Miško, ja tu už nemám ten bývý tak. Keby si išiel do tej tvojej onej včelnice, tak cvrkni im tam trochu, hej? No. Samiť. Tak pogaťok mi chodí, no vidíš. No, toto môžeme dať aj sem. No a teraz... No, teraz čo, 2 hodiny. Či ich tu môžem nechať, ak tu niekto ešte nebol, tak one. A sem tam nejaká včielka je zničená, no ale tak to už musí byť tak, no. Pri každom boji niekto zahynie. Hej, toto proste ja odkladám, teda buď sa to hneď spáli, alebo to tu necháme a na budúce, keď toho bude viacej. Aj keď máte mŕtvolky, včielky alebo čo, tak je dobre, keď sa to potom spáli, hej? Nenecháva to len tak. Nie, tie sikorky alebo tie vtáky, to nie, postarajú sa. No niekedy hej, ale niekedy nie. Ešte tuto hore. No, časne, no. I pochodí. Teraz zase hľadám tú metličku, tá je tu. Tie, ktoré nelietajú, ty sa tiež ukážu vrátiť. Všetky sa dokážu vrátiť. Oni, tam, kde sa... No, tam, kde sa... Keď je tam taká včielka, ktorá ešte nebola nikdy na prelet, ešte nepozná terén, ona cíti svoju matku. Proste ona... Ona proste sa... Príde do kuletáču a ju pustia, alebo má ich pach. Hej? Proste není cudzia. Tak čo, ešte jedného vilka? Fúka. Ho si môžeš domov zobrať, dobre? Ako povieš. Neoháňaj sa, kľud. Tu sú muchy, nie včer. No dobre. Vždycky po skončení by sa mal zimak vysýpať desi na také miesto, kde nikto môže sa chýpať. Nehorľavé miesto. Ostrom, hej? A lepšie na čabe. Dobre. Dima. Dima. Dám sem. Zase tam lozí, kto si po mne. Ja neviem. No čo teraz? Tej kašičky, kto teda chce okoštovať kašičku? Je ich tu dosť. Tuto nie, toto sú len larvy. Nevidím, priznám. To je ešte mladúčka. Kde je mladúčka? No, ideálne udať kuletáču dole. Preto sme ju zobrali. Hej, no tuto dievčatá bežte už domov, no. Sú sa tu nasťahovali, tu je ďalší vilko, pozri sa, no. No tak... Tuto sa akurát liahnu, teda. Tu už uberieme, pozri sa, krásna. No, chcela silou mocou pozrieť, či tam máš niečo v hlave, či nie. No. Kontroluj. Keď zistia, že máš, tak radšej ide preč. No, tak kto chce tú kašičku okoštovať?
Kto má rád bielkoviny, môže celú, a kto nemá rád bielkoviny, tak si vybere z toho tú larvičku. Larvička je tu. Je malý. Takže tu ešte je úplne minimálna. No a teraz toto už je, toto už je kašička. Dojúce košenie. Ty má takú horda, že to zistí za chvíľu. To zistí za chvíľu. Keď aj tú zjete, tak medvede idú za chvíľu. To zistí za chvíľu. To je jasné. Však budúcnosť, vraj, budúcnosť je vraj, že hnízy, že máš neprežijeme. Ako by nejakú specifickú budúcnosť. Ja budem povedať do tu. Toto bolo teraz. Toto bolo dobre. Ja len hovorím trúbce. To je prvá hláška, ktorá sa mi zalúbila. A kde ich môžeme dať teraz? Koho? A to je jedno, pred všeli, kde si, alebo... Alebo túto. Vychodiť? Ten sa vyľahol. Aha, no tak túto ho dáte. On už sa tam prosí. Nájde cestu. No. Dobre, no poďme najprv napísať, čo sa tu udialo dnes, a potom ideme ďalej. No, úl číslo 1. No, pozrieme, či sú tam... Dneska je koľkého? 5. či... Takže 5. 6. 2016, vykrojený jedna polovička stavební, hej. Vykrojené matečníky. Vidíš, že nemôže trafiť do toho úla. No nevie, že je odtiaľ. Matečníky, cca, čo ja viem, 8 ich bolo isto. Jedenkrát zásobný braný a dodaná medzistienka jedna, hej? Takže to bolo v jedničke, no v dvojke. No a teraz to si ber včelu. 5.6.2016 vyliahnuté. Matečníky dvakrát. Včeli práve tam niečo hľada. No, nie. A boli dve tam, pravda? Kde? Kto? Včeli. Čo to za včela? Rieši stále. No, tak pozerám, skontrolovala bunky a mnoho tam je, vieš, to, oni keď sa vyliahnú, tak oni chodia čistiť tie bunky, vieš, lešť. A pripravujú pre matku zase dezinfekčnú proste zónu. A ona tam zase fukne vajíčko a zase ide sa ďalej. Vyliahnuté dva matečníky, plod ešte nie je. Hoci ide to polož, ja to zoberiem tým mojim vrabcom doma. No a teraz o plodňačiku nemáme papier. Počkaj, možno nájdem v taške niečo. Že je tá matka videná a... Nie, to je včela. No čo, nenájdem čistý. To môžeme. Kufor som mňal a nemám čistý papier. To je bíl, že? Kedy bol založený, tam bol ten dátum, kde si. Tam ani. Ty to vám. Pani vám toto poslala. Takto? Bože, to takto sme mi dajkin dostali. Kurník, šopa, ideme chladiť teda, hej? Dobre, no ďakujem teda. No toto budeme mať ako na špeciálne one. Takže napíšeme oplodňačík. Kedy sme ho to zakladali... 29, či tam postavili? 3.
29.5. hej? Takže 29.5.2016 založený s matečníkom. Dneska je toho 5.6.2016. Matka videná. No Mišo, kde si? Tu. Treba toho cesta ešte im tam dať. Jaj? Lebo sú... No, dobre, tak do ňa. Oni si niečo donesú, ale môže byť týždeň zlé počasie a matka, keď není, keď nemá živenie riadne, ako má mať, tak trpí hladom a môže potom... Tak vieš, to nemusíš dneska, zajtra stačí. Tak, urobiť im tam cesta, pekne to pomaly vybrať, aby tam neboli v tom mieste a pekne im tam dať. Vieš, aj také rečie môže byť, ako máš. Dobre, tak toto máme tu, dostali sme za tento zápisník. Dobre, toto zoberieme, toto zoberieme. Pozaj, som vám nerozdal vesky, teraz rozmyslám. Robím zakázku. Áno, nafasované vesky, neviem na čo, však nikto tam nenosia, prečo som ja mal nosiť. No dobre, tak máme všetko? Je nejaká otázka dobrá? Hovorte. Čo s tými ramikmi, že tam máme vtedy? No veď sú zakryté, dobre. No. Ale tam bola ešte jedna včielka pri mňu, tu musím vyhodnúť. Aspoň som mu tam videl. No jeden plodík nám tam ostal, no. Nie, tak tá ona vyšla už. A to je tento pravý, ale z toho... Z tohoto včelstva, tento. Ten prvý... Je z tohto? No, ale bol z toho, ten sme sem dali vtedy, ak si pamätáš. Hej? Odtiaľ sme ho sem dali, aby sme tam mohli dať medzistienku. Potom sme ho odtiaľ to vybrali, dali sme ho sem a dali sme medzistienku týmto. Hej? Takže toto je, všetky sú z neho. Hej? No. No, takže ešte raz, kto nepozná med, hej? Takto to vyzerá. Med tuto sa kedysi roztrhol, oni si ho zase opravili, zlepili. Mm-hmm. Tuto vidíte, na týchto žltých tam je pel. Hej. To, čo sa lesne, to ešte je med, ktorý môže byť už vypracovaný, ale nemusí. Ale tým, že keď idete točiť med, tak keď s ním takto drcnete a nekvapká, tak už je prepracovaný. Keď vám kvapká, tak ešte je to nektár, ktorý ešte treba prepracovať. Hej. To je mne vysúčenke to aj, ten med. Ešte raz. Cez deň je značka. Oni dovlečú, vláčia. A prepracovajú, keď nestíhajú, ukladajú taký riedky, ten nektárov. A potom buď v noci, alebo na druhý deň prší, lebo čo, proste idú a znova ho prepracovajú a zahustujú, odparujú z neho tú vlhkosť a proste chystajú to. A keď už je odparený a zdá sa im dobre, kvalitne urobený, tak ho zavičkovajú, hej? Takže kým ho zavičkuje, on to nevytečie? Však prečo je to každá bunka, to som vám ešte nepovedal, že bunky sú jemne naklonené. Oni sú jemne naklonené a nikdy do nej nedajú toľko, aby to vytekalo. Dobre, ja idem, tak dovidenia. Dovidenia. Oni sú jemne do šikma, aby ste vedeli bunky, hej? Verom dole. Áno. Hej. A vidíte, tuto takisto už je hustý, pozrite, nekvapká nic nie. Tento sa dá krásne točiť. No tuto nám ostala jedna tá bunka, ja ju dám preč, aby nám tam... Lebo to odumrie, hej. To odumrie a ja... Bola to trubčina, podľa mňa. Je tam larvička, ktorý... Ona odumrie, lebo nebude ju prijatá, no takže... Aby nám to tam nehnilo, tak proste dáme ju mimo. Hej. No. A takisto máte tu peľ. A väčšinou teda 90%, toto už je rozhodnuté, že to bude nám. Ale tu ešte sa, tým, že tu je ešte peľ, tak ešte chystajú priestor, kde by matka mohla naklásť, aby mali peľ blízko, lebo tie mladušky, teda tie bunky, ktoré začnú oni zakrmovať, ten plot, tak musia dávať trochu peľ, prinešavať. Okrem toho sladu, ktorý im dávajú im ešte aj peľ. A preto vždycky, keď si pozriete rámik na 100% skoro, vždycky med, peľ a plod. A niekedy proste peľ není ani med, není, je to plné plody. Je to, ste videli tam na sebe. Takže Mišo, máme dva už. No. Medník Anka. Máme na tri. Ako? Medník, či? Tento. No. Medomec máme na tri ramiky. Na tri. No, tak ešte jeden a už to máme.
Ale nie. Tam bude viacej toho, neboj. Ten plast, tak to môže nechať kľudne 2 týždne, tomu sa nič nestane. No nič, plast je, no, vidíte, keby tam bol ten tekutý, že to z neho prská, tak by mohol možno že začať kvasiť, alebo proste není prepracovaný. Ale tuto ste videli, nič z neho neklapkalo. Takže kľudne je zavretý. Nemám víčko na tú bedničku, tu som sem ja doniesol. Dúfam, že tam včela žiadna nedostane. Nemala by. Takže je tu od... Ale nie, aj tak sa dá. Keď necháte na včelnici, toto je tá, čo som mu hľadal, vidíte? Čo som mu tam videl a už som mu zbadal. Už. A čo robila, ste si všimli možno? Obtierala sa, chystala sa, alebo nažrala sa medu. A teraz sa musí pripraviť na to, aby odtiaľ to preletela tam, tak sa musí upratať, ak sa povie. Čistí sa, aby, lebo bola zamedená od toho medu. Lebo ja som mu tam videl v tej bedničke a potom som mu nemohol nájsť. A teraz som mu našiel tu. To znamená, nažrala sa, čo vládze, lebo kradne, hej, vie, že to není jej. Bere, čo sa dá najviac a vyleze von a už sa chystala na vzlietnutie, ale tým, že je natúcaná, ťažká, tak si čistila tie nôžky. No tak som jej pomohol, dal som mu koletáč. No. Dobre? Tak. Tak čo ešte? Kúkli ste odložili, ako vidím, nikoho nič nechce pichnúť, ako je teba vždy. Nejaký škodcov ako myši, alebo takéto, ako sa brániť proti tomu? Proti myšiam, no, sú rôzne metódy. Kamarát urobil tak, že normálne starú mriežku, ktorú už nepoužíva tiež, lebo som ho presvedčil, že mriežky sú na dve veci. Starú mriežku, oni sú kovové a plastové. Tak tie kovové normálne nastrihal na veľkosť letáča, presne, aby mu tam pasovalo a vlastne nevojde tam myš cez to, hej? Cez zimu, samozrejme. Lebo nie sú trubce v zime a nie sú matka nelietá von vtedy, hej? Takže má to tam ako zakryté. Včielky cez to v pohode prejdú, vyvenčiť sa, matka nechodeva už von. Letáč býva v zime otvorený? Alebo... Jasné. Ale nie naplno. Zúžený, ale počúvajte, no ja vám poviem, že ja nechávam otvorené čo najviac. Kedy privieram, keď zakrmujem na jeseň, tak privieram, aby cudzie včely necítili ten sirup, aby neprišli grabov. Lebo oni majú proste tendenciu hľadať. Už není skoro žiadna značka, september, október, a keď nájdu slabšie včelstvo, ktoré sa není schopné ubrániť, tak vám ho začnú vyrabovať. A vyberú vám proste, máte tam 10 kg a nájdete prázdne rámy. A zničia aj včelstvo. Hej. Takže to je jedna z vecí. A druhá vec, potom už, keď už je ešte tá jeseň dlhšia nejaká, čo ja viem, október, november, ja už otváram proste ten letač takto. Ako ho máme otvorený tuto? No, máme ho takto. Tuto. Tento je silný. Tak ho otvoríme celkom, hej. Proste sú tri možnosti v tom letači. Keď to teda zakrmujete, tak necháte len toto, hej. Keď je už nepotrebujú teplo, teraz už majú, je ich tam dosť, už sa vykúria v pohode, tak potom sme dali toto minule a teraz sa dáva toto celkom. Tomu druhému to ešte nedám, lebo ešte tam je, proste, a týmto už som otvoril, aby mali proste väčší aj vzduch, aj všetko. Ďalšia vec, tie očka, čo sú vpredu na tých úloh, tie mám všade otvorené. Aby proste mali vzduch. A tie staré úle, čo nemajú? Dá sa dorobiť, kto chce, alebo nedá, no. To domov, keď chceš. No ale musíte nám dať zase sieťku? Nemusíte. Takto, tuto sú tieto možnosti, pozrite. Čo ona má tri polohy. Aha, otočíme. Ešte raz, aby nám tam čielky nevošli. Máte, buď to uzavrete, hej, to je takto, áno. Alebo dáte len pre včielky, uh-huh. Hej, keď máte mriežku a ja neviem, chcete matku, alebo čo, aby nechodila, alebo uzavrete sitko, hej, že majú vetranie, alebo dáte väčší, alebo dáte úplne ten najväčší, hej. Ale ja to väčšinou nechávam takto, no len tuto nemáme, není tam moné, tak ale toto sieťku mám isto spravené. Proste niekto je vetrané, rozumiete? Oni potrebujú vzduch. Keď dáte toto, daj musíte mať túto sieťku, nie? Však, no nič, toto vlastne vám hovorím plní. Možnosti. Zavrete so sieťkou, malý otvor, väčší, najväčší. Dobre. Takže si vyberete, čo chcete, akú sieťku. Však toto hrá tam ako sieťku, rozumiete? Áno. Toto neprejdu. Áno. Ale touto prejdu. Hej? Takže buď zavrete, hej, to je prvá varianta, alebo dáte cez tú mriežku alebo sieťku, áno. A potom máte tri možnosti, hej, maličké,
väčšie a najväčšie. Hej. No ja väčšinou to nechávam takto a niekedy dávam, lebo ja ich máte vo včeline a tiež tam. Ale oni, keď ich máte voľne postavené, tak normálne, keď vám vláčia medy, veľká značka, tak... Oni sa naučia cestu chodiť. Tak chodia tade to, jak divé. Vláčia vám tade med, nemusia chodiť do spodu. Nemusia čakať, nemusia čakať. Áno, nemusia v rade, viete, ako nie sú v plných batoch, tak vykladajú rovno do medníku. Áno, to je pravda. No ešte ich treba naučiť, aby sme tam dali tie konvy a poháre a nemusíme ani točiť. Točku dole. Už sa vám to podarilo? Nie, ani to neskúšam, je to blbosť. No, takže toto tu necháme ako rezervu do budúcna, do zimy. K tým myšiam teda. No kvôli tým myšiam, takže cez zimu, myši len v zime, cez leto pochybujem, že by nejaká myš tam chodila. No ale potom sú tzv. Tie piskory malinké. Tá mrcha vám prejde aj cez toto. Preto, centimetrový je piskor. No, toto presne, tajto vám prejde. No, on sa plazí, on sa rozloží úplne. Jak ste niekedy ho držali, toho piskora, proste toho, môžete ho takto pritlačiť, on je úplne plochý, jak zapalková škatulka, tenulinky proste úplne. Hej. Takže proti piskorovi jedine jen to. No, tuto vám myš nevôjde, myšni, ale piskor vôjde aj tým. Hej. No a väčšinou piskory chodia, to sú také otvory, ja som... Osobne asi zo 3 razy chytil, aj dávam pasce vo včeline, niekedy sa chytí piskor a niekedy sa chytí myška taká väčšia. No a tak dávam tam niekedy... Včeli nevideno? Čo robia včeli, už sa stalo viackrát, že normálne ho proste ho ubodajú, toho piskora alebo myš. A oni ho úplne zabalia, nedokážu ho odtiaľ vypratať z úla. Tak ho zabalia tým propolisom, proste je zabalený. Mumifikujú, áno. Proste faraóni a oni. No takže toto. A, ale to vám chcem povedať, že... Keď to tak uvidíte potom na spodu, hej? Ako? To skoro zabaleného uvidíte potom na spodu. Môže byť hocikde, on môže ísť, môže vojsť až do plodu. Ale takto vám poviem, že... Väčšinou cez leto sa ani myš, ani piskor neodváži do úľaj, lebo tam je sila. Ale môže sa stať v zime, oni sú v chumači, povedzme, že sú v chumači tu, hej. A piskor príde a máte v týchto spodných rámikoch niekde nejaké zásoby. A on príde a vyhryza tie zásoby. Niekedy dokonca som zistil, že vyhryzala mi myš, som mal prázdny rámik, už proste pripravený na topenie a normálne ho rozhryzla celý, nič tam nebolo. Suchý, čistý, ale sú tam tie košielky z tých včiel. A oni obsahujú niečo, však preto to vykupujú. Jožo povedal, že to krmia s tým kone a neviem koho. Preto to vykupujú, neviem, nezisťoval som to až tak detailne. Ale vo včelárovi bol kedysi zerať, že vykupí už tieto vytopené tie plasty. No, poprvé je tam ešte nejaké percento vosku, vždy, ak majú dobrú metódu, ešte vyťažia z toho niečo. A keď nie, tak možno s tým fakt krmiť, lebo niečo tam je v tom, je tam nejaké možno zbytky z tých láriev, alebo ja neviem, proste niečo tam je, čo je vlastne kalorické a tie, Jožo mi vravil, že kone s tým krmia, alebo kravy, alebo čalienko. Proste niečo tam je. Pri takých odláhlých včelinoch, storých lesoch, medvede, no, to je bežné. Kedy sa mu zachce, kedy chytí hlad veľký, vtedy príde. Keď nespí, ale... Tak keď spí, tak nejde, to je jasné, ale väčšinou, keď teda... A ďalšia vec, nechodia vôbec, dali mu zlé meno, medveď není medveď, pretože je med, chodí na med, ale on chodí na larvy, bielkoviny, toho zaujíma. Jasné, že keď je na tom rámiku aj plod, aj med, tak dožere, čo vidí. No. Ale hlavne ho lákajú larvy, aby ste vedeli. Larvy to, preto som vám hovoril, larvy treba sa naučiť jesť, lebo za pár rokov nič iné nebude, len larvy. A mys. Včera rozprávala v rozhlase jedna pani, čo cestuje po svete a ubytovala sa tak, že si vždy na internete nájde koho si a potom niekoho zase ona sem zavola. A povedala, že skúsila, neviem, v Peru či kde, že jediný raz, že skúsila tie šváby akési, že aké vám je to chutné, to by ste neveli, to som ešte neskúšal. Ona tam normálne bola v nejakej rodine u niekoho, čo ju teda ubytovali a povedala, že jej urobili špecialitu, že to tam všetci si vychutnávali.
roztrhnete, nejako vycucnete. No, neviem, to som ešte neskúšal. No a dcera chová teraz... Dcera chová teraz takého, ja neviem, také šedozelené, neviem, chameleón nejaký to je, či čo to je, nejaká potvora. No a kupujú mu tie šváby nejaké, vieš, ty. A to ti je, ten šváb je rýchly a gone, toho z tej krabičky hodíš do toho terária, či čo to volá. Ten nestihne prejsť popre toho neho, tak to spraví už doma. Okamžite ho zhodne. Keď ujde, tak treba dať nové. No a som Mati volal, hovorím, počúvaj, zapni si rádio, tam... Táto pani, tá by vám ich povedla, keby prišla. No tak čo ešte, mládeži? Čo vás ešte napadá? Dneska sme všetko možné prebrali. Niekto si tam nechal telefón, keď sa to zavrie. No to máme nachystané, že aby sme ho urobili tenší, aby prešiel cez letáč. To sa niekedy môže stať. No tak, niekedy si telefón šlupol do nádoby s vodou, čo máme zahrať. Tak som ho vybral, no samozrejme nešiel. Jasne. Som rozmýšľal časne, tak som ho celý rozobral. Sušil sa 2 dní, nič nepomáhalo na radiátor, tak potom mi kamarát hovorí, zober fén, normálne ho vyfénuj. Tak som ho vyfénoval a behal v pohode. Behal. Ďalšie 2 roky behal. Sestrnice splachla do záchodu telefón. No. Tak to mala vo vrecku, ako máte. A takto som naklonila, že ide splachnúť a... A spláchla. Že haló! To bolo jasné. No stane sa šeliče, no. Ja som pravidel, ako je to veľká životka pri hypertestu, tak jednému vypadal mobil z auta, tak normálne zastavili auto, všetky auto za nimi a zbehol a... Zobrala. Pokračoval hovor. Mám šťastie, to mám šťastie, že mu neprešli niekto. Synov kamarát má autodielňu. Telefón zmizol. Hľadali, no nemohli nájsť. A potom asi za 2 dní olej spúšťa do takej vaničky. Išiel ten olej, vždycky ho dáva do nejakej nádoby. Boha môj mobil. Zakonzerovaný. Olej pekne 2 dní tam bol. To už ani ten nepomôže. To už neviem, no možno, že ho odmastil, nie. To som sa už nepýtal, ale 2 dní ho nemohol nájsť. Proste si myslel, že nejaký zákazník alebo niekto, že mu ho ukradol. A nakoniec, keď ten olej išiel zlievať po 2 dňoch, tak zistil, že Boha, tak to je môj mobil. Ten vydrží. V takom konzervačnom prípravku. Dobre, toto zoberiem tým vrabcom. No, tak čo ešte tu máme? Tuto sme ešte minulý jeden ten matečník nechali minulý. No, nechali sme tu ešte jeden ten matečník minule, čo sme nepoužili. Tak aby ste videli, že tam teda fakt bola matka nejaká. Hej, nebola. To je zaujímavé, čo? Niekedy není. A je zavretý. A je zavretý. Hej, čo? Bola dobrá voľba, keď sa No, teda v tom jednom mám vyliahnutú, tuto je tiež vyliahnutá, a ten tretí som ešte nepozeral, ten veľký, lebo tam je toľko včiel, sme tam moc nasypali do hajmu, neviem. A tak oni zostarnú teraz a oni budú ubúdať už. Dobre. Toto dáme sem. A toto dám na ten plastik, počkaj. Dajme to. Sikorky si pochutia, dievčatá moje. No, Júkovia sa liahnu ešte, no ale majú smolu, no žiaľ Bohu. No môžem zavrieť teda, hej? Ten mobil, neviem, či je. Neviem ani ja. Mobil? To môže. Asi zoberte. Lebo už sa ide posledná fáza. Nebojte, posledná fáza. Tak, skúste tam, každý kúsok. Hore ešte. Tak, dobre. Je to tam, chlapci? Je to tam pichnuté. Vždy sme jej čapovali my, mala firmné auto. A raz sme tam neboli ani Sokor, tak prišla na tú pumpu a hovorí tomu pumpárovi na Novej Žiline, že prosím vás, strčili by ste mi to tam, a ona... On je hovorí, pani, hocikedy, keď poviete, hocikedy vám to tam stalo. Niekedy sa aj dostalo. No dobre, tak poďme za sebou dúm dál. Tak sme všetko možné prebrali. Toto ešte bereme, nie? Či? Nebereme? Ja jenom, že to tam... Môžeme aj pozrieť si tam ten liešnik. No, môžeme, ja. Ja
zaujímavé, že slnko nesvieti na ten leták a oni... Tak je teplo, problém, je ale... teplo. Ale keď je chladno ráno a slnko ich vlastne troška prehreje a lepšie ich zobudí, no ale iné miesto, no nie, no vyťať tieto stromy všetky, mi to by bolo ľúto, akože to... Však to sú také, no, no ja neviem. No, také solitéry krásne, no. Tak som povedal Mišovi, že keď tam bude roj, dobre sa ti bude loziť, no. Jedine tak si ho to, zohnieme pekne to, takým hákom a tuto dole ho dáme do bedničky. Ale toto by som by... No ale nech je tu džungla, čím väčšia nej? Džungla, no jasné. Čo tu chcete rezať? Za 5 raz... rokov tu budú stavby betonové. No, ve to, treba vydržať. Dobre, to patrí Miško, toto škole? Areál. To majú oni areál. Ináč boli tu záhradky kedysi. Aj, to vyzerá také zbytky ešte. Boli tu záhradky aj tie, tá čerešňa vlastne tá bola záhradky, aj tam vzadu sú. Nie, nie. A toto si tu niekto nasadil tie smrečky ako živý plod, no vidíte, vyraslo to hore. Tá jedna bola odlomená od snehu, ten vrcholček, a je odlomený teda. No a teraz tu...